Máme tu jednu XT550. Majiteľ to chce dávať do pekného stavu a tak ďalej. A smerovečky, plasty. No ale pristavíme sa pri jednom takom detailiku. Spojka. To už umiestnenie páčky napríklad mne absolútne nevyhovuje takto blízko. Ale o čo ide? Nemáme vypnutú spojku a tento úhol, stred otáčania vypínacej tyčky, stred čapu tiahla a línia lanka, tak už teraz ten úhol je tupý. Už teraz je tupý, to znamená, že a ďalej sa bude len naťahovať, no a ani to nefunguje, takže uvidíme, čo tam vlastne nájdeme. Ale aby mohla spojka ako tak seriózne fungovať, tak táto línia s líniou lanka musí vo voľnom stave vytvárať ostrý uhol. Aby keď vypínate spojku, to išlo cez 90 stupňový do tupého. Aby ste mali čo najväčšiu páku. To máte asi čosi podobné, ako budete dvaja držať lano, budete ho ťahať od seba a to lano bude mať stále previs. A môžete sa aj zblázniť a budete ho ťahať aj za traktormi a to lano bude mať stále previs. Nikdy nebude úplne presne v jednej priamke. Na to, aby ste ho dostali do jednej priamky, tak fakt potrebujete bohovú silu. No a tu, keďže potrebujeme pri ovládaní čo najmenšiu silu, tak preto aj tá geometria páčky voči lanku je zaujímavá. Není jedno, ako to je a väčšinou sa to dá proste na spojke, na vhodnom mieste vypodložením alebo dĺžkou vypínacej tyčky. Ja som si napríklad na kavine použil na ustavenie páčky do správnej polohy 7,5 ventilové podložky, ktoré som dával ku guličke. No a tým pádom som si vedel spojku naštelovať tak, že naozaj išla úplne že mňamky. XT rozbrlaná. Uloženie vačky teda nič moc. Vymlátené. Dobre, čiže uloženie vačky budeme musieť robiť na novo. Ono sa človek nemôže čudovať. Silikón je dobrý pomocník, ale zlý pán. To máme všetko, proste všetky tesnenia. Už si to ošuchával. Všetky tesnenia nacapkané silikónom. No, potom sa na vačku nedostane dostatok oleja a robí to blbosti. Jeden výfukový ventil, nechce sa mu ísť von. Rozklepaný koniec. To je tam, čo chýbala tá skrutka. Áno, preto som mu tu nehal. Tam, čo chýbala tá skrutka a nenašiel si ju ani vnútri. Či našiel si ju vnútri. Vnútri bola vedľa položená. Vnútri vedľa. Takto to bolo rozmontované, takže... Tu bola položená, padnutá. No, zrejme pri štelovaní nedostatočne dotiahnuté, ale podľa všetkého to zase dlho nebežalo, lebo na váhadle nevidno také stopy, že by bolo rozmlátené. Skrutečky. Konce zaoblenia. No, bude to pýtať trocha lásky. Vypitingované tiež, takže nejaké to prebrúsenie tam bude žiadúce. Takže uloženie vačky v čudu, len tak mimochodom, keby na to prišiel, šiahol som do šuflíka. Nová vačka je tu. Uloženie vačky. Rozvodová retiaska šponovák vysunutý von a retiaska aj tak plantala. Takže už dávno po smrti. Klasika, zanedbaná motorka, kým to ide, tak to ide. Je to nejaká pred 89. Podľa drážkovania na hriadelkách. Od 89 už je jemnejšie drážkovanie, jak tu, tak tu. No, klasika. Trojka, štvorka, peťka sa tvári v pohode, to znamená, že behalo to skôr po nejakých
nespevnených cestách nejaký ten možno ľahší terén alebo niečo také. No, válec piest. Premeriame, ale vícemenej, no cítim tu normálne hrany. A zaujímavé, že nie je úplne pri vrchu, ale cítim hranu tu. Divné. To znamená, že jednoznačne výbrus, o tom žiadna. No, dávno sme to tu nemali, ale taká klasika. XT-čková klasika. Hej. Vytrepané horné oko na ojnici. Bože, čo sa toho narobilo v časoch dávnych. No a ku spojke. Spojka bola sproste poskladaná. Nemala šancu ani fungovať. Tu totiž na pritlačáku je taká šipečka na vnútornom spojkovom koši. Je tiež značka. A tie značky sa musia kryť, v opačnom prípade tá spojka je trvale rozopnutá a proste nefunguje. No a to by vysvetľovalo aj tú polohu lanka, ktorá tam bola. Aj tá páčka ide tak nejako divne, to som ti chcel potom. Aj tá páčka ide nejak divne. Myslíš to tu? Hej. Keď ideš akože do vypínania, tak tam zadrhá. Cítiš Aha, to? hej, oveľa ťažšie. Áno. Oveľa ťažšie. Tam bude niečo vymlátené. Dobre, ono je tam struna, ktorá to A tá nevládze napína. No, Ja hej, to ale mala táto pekne nevládze vrátiť. Dobre, takže Pozriem, čo tam by mal byť niekde šroubiček na aretáciu a malo by sa to dať v pohode vytiahnuť. Dobre. to si chcel No, dole, hej? to som chcel. Vysyp z toho šroubiky het. Toto je toto. No, tie šroubiky daj preč a taková tá ukážka. Niekto sa veľmi snažil. No, a počkať, kde máme? Tam je, tu je. Táto značka a táto značka sú kamarátky, takže takto to má byť poskladané. Kľud, dostaneme sa. Takto to má byť poskladané, no. A keď to dáme inak, tak sa deje toto. Proste to nezásadne nepasuje. Toto drážkovanie nepasuje s týmto. Pasuje to len vtedy, keď sa to poskladá takto. No, takže bum. Niekto, kto nevedel, ako veci fungujú, tak potom sa to snažil doladiť túto vytláčaním a kadejaké srandičky. No, dobre, ľudia robia rôzne veci. Zapaľovanie vyzerá peknúčko. O tom potom. Ešte staré vyhotovenie spätného ventilu. Počkať, to máme, nie, druhú stranu. Staré vyhotovenie spätného ventilu, aby olej nepadal z hora dole. Už teraz po novom je taká, no po novom. Tie novšie modely už tu mali vtlačenú proste taký prvok na spätný ventil. Toto tu ešte treba pri skladaní dávať tak nejak majzla. Troštička vymyslené ako vymyslené budiš. Troštička vymyslené ako vymyslené. Odložím to nazad do dekla. No, čerpadielko. A jedna vec, ktorá ma tu zaujala, že povedzme, keď ostáva v motore veľa oleja, čerpadlo ťahá stadeto. Ideme si skúsiť spraviť jednu vecičku, že pokiaľ v motore ostáva veľa oleja, čo môže byť príčina. Ale najskôr to vychodí, že by mohlo byť nejaká netesnosť tu. Takže to je taká jednoduchá plocha, bum, tesneničko a vybavené, že neviem si to dosť dobre predstaviť. Takže v zásade potrebovali by sme koliečka 3 a 4 na spojkovú hriadelku, potrebujeme vyčarať ojnicu, potrebujeme spraviť výbrus kompletne, rozvodovú reťazku, tesniacu sadu
uloženie vačky v hlave. No, servis ventilov, ale toto sú oceľové ventily, takže našťastie tam nejaký veľký problém nebýva. A toto skôr, než budeme ventil vyberať z vodítka, tak ho budeme musieť tak nejak obrúsiť, aby nám nepoškodil vodítko. Ale čo ma celkom teší tu, toto zvykne bývať vytrieskané. Táto časť zvykne byť vytrieskaná od primárneho kolečka a od koliečka na náhon vyvažovacieho hriadela. Tam sú dve ozubenia a v tomto prípade je to veľmi pekne zachovalé. To sa mi páči. No dobre, pátrať po tých dvoch kolečkách, prevodovky celkové slabina tých starých XT-čiek a nájsť zachovalú prevodovku, to je ako hľadať jednorožca. A dávať tie koliečka vyrábať, no dobre. Ostatné koliečka sa tvária, že sú v pohode. A tu tiež nejaké. A nie, to bol len taký blbý odlesk. Ostatné koliečka sa tvária v pohode. V zásade, čím menší počet zubov, tým náchylnejšie na poškodenie, tým viacej zaťažené tie zuby. Že tu potrebujeme, by bolo ideálne tieto dva, no, pokiaľ sa podarí zohnať. Lebo dať ich vyrábať, nie som si istý, či by gazda súhlasil s cenou. To dáme ešte s majiteľom reč. Dobre, takže toľko obhliadka z tohto motora. Stiahni aj toto ložisko a rozlisuj kľukovku, pretože potrebujem vedieť priemer čapu. Lebo novšie, teraz neviem úplne presne od ktorého roku, mali priemer čapu 35 a staršie 34. Takže toto ložisko dole, rozlisovať kľuku stadeto, aby som vedel priemer piesného čapu. No, môžem to takto nejak tu merať čublerkou zvonku, ale aj tak budeme vojnicu riešiť. Takže rovno rozlisovať. No a taká klasika spodok. Dobre, má to vôľu, ale není to také tragické, ale na XT-čkách ten vrch proste 90% klukoviek sa vrátilo úspešne do života, keď sme len ten vrch opravili. Ale to bolo pred 25 rokmi, keď sa vozili takéto stroje z Talianska, kde boli už opreté 10 rokov od plot. Tak to potom sem ľudia navláčili. No a predávalo sa to ako teplé rožky. To bolo tesne po ére dovozu 125 z Talianska. Keď ľudia zistili, že tá 125 je paráda, 5 kvalt, 6 kvalt, oproti 3,5 je to Brutus, len to nemá životnosť. Tak sa začali vláčiť čestovky. Síce vymlátené, ale stále išli lepšie ako tie 125. No, ok.